Spoločnosť Techwork zapožičala 3 špeciálne počítačom riadené CNC obrábacie stroje spojenej strednej škole v Banskej Bystrici. CNC frézovačky, ktoré v najbližších dňoch začnú využívať na pôde školy, používala materská firma Techworku Eurotech Group v Holandsku. Ich nákupná hodnota bola približne 21 miliónov korún. Vyrábajú sa na nich presné časti dielov, napríklad do zdravotníckych prístrojov, ako sú rentgeny, alebo do tlačiarenských strojov, tiež do prístrojov na výrobu počítačových čipov a podobne. Ako vy vidíte budúcnosť týchto strojov? Ja vidím v prvom rade tých, ktorí budú za tými strojmi stáť. To sú naši žiaci, ktorí sa budú učiť na moderný stroj, na modernej technológii, ktorú nielen tu na Slovensku súrne potrebujeme, ale aby sme vôbec pre Európu pripravili veľmi dobre, odborne zdatných mladých ľudí v oblasti strojárenskej výroby. Učíme v štúdijnom odbore mechanik nastaváč obrábačkovou na zastaralých strojoch a takáto pomoc, ktorá prišla od holandských už partnerov, môžem povedať, je veľkým prínosom pre vzdelávanie žiakov tu v Banskej Bystrici, ale vôbec v celom regióne Stredoslovenského kraja. Aké je vaše hlavné očakávanie do budúcnosti súvisiace so zapožičením strojov? Dnes štartuje tento pilotný program vzájomnej spolupráce školy a našej spoločnosti, ktorého cieľom je, aby čo najväčší počet ľudí, ktorí majú záujem pracovať v strojárskom priemysle, získalo vzdelanie na úrovni súčasných európskych požiadaviek na strojárskych pracovníkov. Máte záujem o vzdelanie len mladých ľudí, prípadne máte záujem o rekvalifikovaných pracovníkov? Náš cieľ je veľmi otvorený. Chceme školiť všetkých ľudí, ktorí majú o toto odvetvie záujem. Aké je množstvo? Na začiatok máme plán 3 až 6 mesiacov. Za prvý štvrť rok chceme vyškoliť 15 až 20 ľudí, za pol rok približne 50 pracovníkov. Aké bude ich uplatnenie? Záleží od toho, či ich vyškolíme ako operátorov alebo ako nastavovačov. Podľa toho im budeme prostredníctvom Techworku hľadať uplatnenie na holandskom strojárskom trhu. Naším cieľom je vychovávať odborníkov, ktorí sa uplatnia nielen v Holandsku, ale aj po návrate späť na Slovensko budú vyhľadávanými odborníkmi. Nebojíte sa jazykovej bariéry? Tá bariéra je veľká, ale chceme investovať aj do tejto oblasti. Pre Slovákov pripravujeme kurzy anglického a nemeckého jazyka a naopak Holanďanov chceme naučiť po slovensky. To znamená, že vy im zaplatíte určité jazykové kurzy? Áno, je to časť programu. V tej zmluve, ktorú sme dnes podpísali, sa zaväzujeme pomáhať pri vzdelávaní už teda vyučených jedincov zo škôl, nielen z našej, ale aj z iných a možno aj iných profesí, kde teda v preškolení získajú novú odbornosť, ktorú môže využiť. V blízkej budúcnosti v horizonte približne 6 mesiacov plánuje Techwork dopraviť na účely vzdelávania ďalšie obrábacie stroje, medzi inými aj sústruhy. Strojárenstvo na Slovensku bude s takouto devízou v budúcnosti opäť snáď rezonujúcim odvetvím hospodárstva.